vítam vás pri ďalšom videu na kanále DM Studio a dneska je to trošku špeciálne video, lebo sme dostali balík od Fifine, od firmy Fifine a poslali nám mikrofón na recenzovanie. Takže poďme spoločne sa vrhnúť na to. Áno, je to platená spolupráca, link dole v popisku a tento mikrofón by mal byť lepší než tento, čo ja mám. Tento je tiež od Fifineu, tiež ho mám od Fifineu tento mikrofón a používam už nejaký ten piatok, ale už je trošku zničený, pokazený, takže tento mikrofón sa dosť ako teraz hodí mať. Takže poďme na to, takže ideme sa pozrieť, čo je vnútri v tomto krásnom balení. A celkom pekné balenie, také fialovej farby ho dali, takže to je celkom akože cením. Celkom dobre. No a my sa musíme prebúrať nejako donútra. Pozrieme sa, či sa tu niekde, kde sa to otvára. Tu na. Takže tu máme otvorené, takto to otvoríme. Tak, počkajte, ja som profi unboxer. Takže... A čo tu máme? Joj. Máme tu katalóg, hej, máme tu katalóg, akože to my nepotrebujeme samozrejme, takže pozrieme sa ďalej, čo tu je. Za týmto čiernym, tu máme samotný mikrofón, vypadá to, že som to otvoril z dobrej strany. No, takže dáme si ten mikrofón takto na stôl. Tak, a čo tu máme ďalej? Skoro som ho aj rozbil. No a ďalej tu máme iba kábel, to je všetko, hej, takýto kábel, takýto basic proste kábel tu máme, hej. A nič viac, akože krabička pekná, no, tak poďme ďalej, no. Takže ja si ju zatvorím pekne, aby bola použiteľná na výstavku. No, takže, opa, no. Takže tu máme samotný mikrofón, hej, toto máme samotný mikrofón, došlo to odšrobované, áno, takže takto vypadá nejaký mikrofón. Vypadá to celkom dobre, je taký lahučký oproti tému, čo mám tento je taký kovový, taký ťažší, tu môžete vidieť, že to je proste plastové, hej. Tu má svetielko, čo sa mi moc nelúbi, ale dá sa vypnúť, takže to je dobré. Máme tu zo spodu, tu máme na mikrofón, čo má vlastne aj tento môj predošlý mikrofón, to tam má. Aj môj predošlý mikrofón to tam má. A máme tu nejaké nastavenie, na to sa pozriem. Ďalej tu sa môžete pozrieť, hej, tu vidíte, že sú takéto kolečka. Ja vám ich ten ukážem aj tu na, hej, vidíte. Proste sú tam také kolečka. A tie kolečka vlastne slúžia na mikrofón, na stíšovanie a tlmenie mikrofónu, hej, to vidíte, hej, aj tu, to vidíte. A zároveň tu je na sluchátka, takže keď si pripojíte sluchátka, môžete ovládať aj sluchátka zvlášť, lebo napríklad tu na tomto mikrofóne máte čisto len na mikrofón, nastavovanie citlivosti mikrofónu a tak ďalej. A tu už máte tak, napája sa to, tu je ešte nejaký game and chat, ešte aj tu máme nejaké tlačítko, hej, tu máme nejaké tlačítko, vidíte? A tam je, že Game and Chat. To ešte sa s tým pohráme, to pozrieme, čo je. No a mikrofón sa zapája tu. Tu nás sa zapája mikrofón, ako vidíte. Tam sa zapája mikrofón. No a došlo to na takomto stojančeku, čo je dosť ťažký. Asi som to rozbil. Vypadá byť dosť ťažký, takže asi to bude solidné, asi to bude držať. Uvidíme. No a zatiaľ ja si to dám teda na ten stojan, lebo... Zatiaľ to nemám ako dať na svoj vlastný stojan na ramenný, takže počkajte, ja na to dojdem, že jak sa to montuje. Celkom jednoduchá inštalácia, hej, povedzme si tak, že takto to nejak vypadá. Hej, takto to nejak vypadá. A celkom jednoduchá inštalácia, akože, čo si povieme, tu je to kolečko. Máme tu taký pop filtery, ktorý si môžeme, posúvať kam len chceme, dobre. Tu je, tu asi bude tab, že mute, tlačítko. Takže je to vlastne takto hovoráci mikrofón, ale teraz neviem, že asi takto to má byť. Jo. Není to jak tu, že máte priamo mikrofón z predku, ale tu máte z bokov. No uvidíme, no, že jak to pôjde. Počkať. Odbalíme si teda tento suprový káblik, hej, tento suprový káblik odbalíme, takže ideme ho odbaliť. No a Fifine bolo také dobré, že nám ho dali teda zadarmo za recenziu, takže budem rád, keď si niekto z vás kúpite tento mikrofón. Ešte uvidíme, že ako bude na to zvukovej kvalite. Počkaj, teoreticky, čo robím toto? Čo robím? Ja to môžem vlastne vymeniť a vymením zvuk a uvidíme mikrofón, porovnáme s týmto. Práve teraz stále používam tento Fifine mikrofón. A teraz si preprieme na ten nový mikrofón, teda ako to bude znieť. Tak? Raz, dva. Teraz práve ma počujete cez tento nový mikrofón, ktorý nám tu už takto pekne svietí. Áno, takto nám tu pekne svietí, takže vidíme, že svietí. Tu zo spodku, neviem, jak ma počujete, ale môžeme vypať svetie. Zmeniť svetlo, môžeme. Takže máme tu takéto svetielka pekné, takéto kombinácie farbné. Pekné, hej, farebné kombinácie.
Offnúť asi sa to, že sa to podrží a aha, dobre, máme to vypaté. Tak, teraz vlastne ma počujete cez tento mikrofón. Ako ma je počuť? Dúfam, že dobre. No, pravdepodobne sa bavíme, že keď urobím toto posunem trošku tak, by ste ma mali teraz hlasnejšie počuť. A teraz, ale ja mám nadstavené OBS-ko, takže to možno tam robiť problém. Tu sa s tým dá pohrať, tu sa sluchatka, ale nemám zapojené sluchatka, ja mám bezdrátové bohužiaľ sluchatka, takže nemôžem si sem zapojiť svoje sluchatka, jak je to počuť, ale asi dobre. Ďalej tu máme, čo je toto? Toto je nejaké tlačítko, som teraz zapal. Teraz neviem, či ma je počuť kaďal, alebo o čo sa jedná. OK, zaujímavé. Teraz som to vypol. Tu máme, že game a chat. Keď dám na chat, tak sa nič nedie, a keď dám game, tak to bude asi na sluchatka pravdepodobné. Ale mikrofón vypadá celkom dobre, čo vy na to? Pozrite sa. Mikrofón dobre, sníma aj zozadu celkom. Aj spredku. Je to zaujímavé, ešte ja sa s tým budem musieť pohrať a zistiť, čiže jak je zvuk. Ale teraz celé vy, čo počujete, je audio z Fine cez SteelSeries. Teraz skúsime čisto Fine čistý zvuk, aby sme to nemali skreslené. Takže dáme si Fine chat a toto je úplne čistý zvuk od bez hociakého editu, bez hociakých filtrov od tohto mikrofónu. No aktuálne, keď takto pridám, tak ma počujete hlasnejšie, takže to je super. Takže toto funguje. Ďalej my si môžeme vyskúšať toto. Čo sa stalo, keď som zmagol túto také tlačítko? To nie som si istý. Asi pravdepodobne takto. Funguje aj zadná strana. Takže fungujú obidve strany, čo je celkom dobré. Hovorím, nemám to na ramene, takže je to bez ramena a bez hociakého editu práve teraz počujete. A zase na porovnanie si tam môžeme zapať znovu SteelSeries. Tak. A toto je zvuk vlastne po úprave cez SteelSeries program, ktorý nájdete dole v popisku, keby chcete. Áno, takže takto to nejak znie po úprave od SteelSeries programu. Takže za mňa celkom dobrý mikrofón. Keď si ho chcete kúpiť, link dole v popisku a dajte odber, like a zdieľajte a čus proste a vidíme sa pri ďalšom videu. Za mňa akože super mikrofón, akože chýba mi tu akurát tak uchytenie, že jak to uchytím, ale tak uvidíme, no. To sa pozrieme potom na to. Takže daj odber, zdieľaj a pre viac videí. Čus. Tak ešte si dáme dodatočný test zvuku. Toto je mikrofón, ten nový, čo sme dostali od Fifine. A ideme ho teda vyskúšať. Teraz počujete zvuk z neho, áno? Takže vidíte, že ten zvuk je celkom dosť čistý. Jediné nastavenia, ktoré ja na tomto mikrofóne som dal, sú cez SteelSeries Sonar, áno? Ale tieto isté nastavenia používam aj na tento svoj mikrofón, čo som mal doteraz vlastne. A teraz počujete tento zvuk z tohto mikrofónu. Môžeme si dať, ja neviem, názornú ukážku. Tak, a teraz si pripojíme na tú chvíľku teda ten môj predošlý mikrofón. Práve teraz vám počujete cez tento mikrofón, ktorý som používal vlastne doteraz, takže môžete si porovnať približne ten zvuk medzi týmto mikrofónom a tým predošlým. Filtre a všetko je tam rovnako nastavené ako na hentom, takže ma môžete počuť teda. A skúsime si teda otestovať ten zvuk zase beatboxom. Porovnajte si sami, ktorý mikrofón je lepší, dajte odber a čus.